čo, je to škoda, ale dôležité je víťazstvo a že sme už v tej desiatke. Máme to za sebou, klobúk dole, odkiaľ sme sa dostali vlastne na tie miesta, lebo boli sme v zlej situácii, keď bola pauza a ešte potom prehra tom zápase s Jabloncom, ale makali sme, samozrejme potrebovali sme toho šťastia, ale dneska sme potvrdili, takých dobrých tu máme hráčov a aj sme sa vyrovnali bojovnosťou, myslím, a zaslúžene sme vyhrali 2-0. Obe tie strely ste chtiel takým smerom, proste to boli technické strely? Prvú obranca Cuval, tak som obstreľoval. Samozrejme, nechcel som to dávať do vinkla, ale chcel som to obstreľovať na tú stranu, škoda, že to tam nepadlo, a druhú som obstreľoval na zadnú tyč. No, možno som to veľmi stočil, alebo málo, a odrazilo sa to vonku, ale pekné akcie a na to som tam, aby som niečo vymyslel, a škoda, že mi to tam nepadlo, no, ale ako hovorím, hralo sa mi dobre a vyhrali sme, to je dôležité. Poďme ešte jednu tutovku v první pôli, tešle tesne vedľa desne. Áno, to som, myslím, že po Faltičovej prihrávke, čo som si to sekol naľavu, stečovali na roh, tiež, ale tiež, to som na to zabudol. A to mohlo byť tiež golom, no dneska som mal dobrý gol, no škoda, otec mi bude vyčítať. No a neříkal si, že ste desíce, nedíváte sa přece jenom trochu víc na tú titulovú skupinu? Nevidel som výsledky, ako skončil Liberec, alebo takto. Sú, myslím, o 2 body O 2 body, tak je to stále, proste dá sa, budeme bojovať do konca, ideme na Slaviu, ťažký zápas, oni hrajú vlastne o titul, tak tiež není nič rozhodnuté. No a my samozrejme, že máme tu desiatku, to je dobré, a keď sa dostaneme do tej šesky, tak to je len plus, a keď nie, tak ideme si to rozdať v desiatke o tú Európu.